Dobrý deň. Dobrý deň. Srdečne vás vítame pri ďalšej časti klubu bylinkárov formou online. Dnes by sme vám chceli predstaviť okrasnú rastlinku, ktorá je zároveň aj liečivou bylinkou. Volá sa Echinacea purpurová. A okrem nej vám chceme predstaviť aj rakitník rešetľakový. Echinacea purpurová je severoamerická divoká rastlina, ktorú využívali už indiánske prériové kmene. Obsahuje niekoľko účinných látok, ktoré majú silný vplyv na tvorbu imunitných buniek a podporujú lymfatický systém. Takto sa posilňuje i obranná schopnosť celého organizmu človeka. Pomáhajú hlavne pri prechladnutí, pri chrípke, pri zápaloch kĺbov, pri močových cestách, prostaty, ale aj zápaloch všeobecne. Zvonku sa echinacea purpurová využíva na hojenie rán, pomáha hojiť ekzém, rôzne kožné zápaly. Má detoxikačné účinky. Echinacea purpurová sa pestuje v záhradách ako okrasná rastlina, ale je to trvalka. Obľubuje slnečné stanovište, vydrží aj polotieň s dostatkom vlahy. Má rada vápnik, ľahšiu humóznu až priepustnú zeminu. Z echinacei purpurovej využívame listy, kvety a koreň. Z echinacei purpurovej si môžeme pripraviť čaj, prípadne odvar z koreňa alebo echinaceovú tinktúru. Echinacea purpurová má určité vedľajšie účinky a hlavne je dôležité neužívať ju počas tehotenstva alebo počas obdobia kojenia. V týchto prípadoch sa radšej poradte so špecialistom.